Nahliadnite s nami do zákulisia kurzu prvej pomoci s našou čerstvou absolventkou Helenkou. Mala som pracovný úraz, pri ktorom som si amputovala článok prsta. Ale kurz prvej pomoci v IBP ma naučil, ako si ho druhou rukou viem prišiť. Ale nepreháňajme to, priatelia. Ako si zachrániť amputovaný prst vám vysvetlí magister Arpád Estergajoš, záchranár z operačného strediska, s ktorým spolupracujeme už viac ako 20 rokov. Kurzy sú vedené profesionálmi, ako som ja. Popri tom držíme sa akreditačných spisov, ktorí hovoria o tom, že nielen teória, ale aj prax. To znamená, že dostanete 3D formáte. Dotknem sa, robím to, učím sa. Počujete to, priatelia? Takto sa k nám účastníci dobíjajú na kurz prvej pomoci. Áno? Prepačte, zabudla som si kabát. Ale mimochodom, kurz bol výborný. Keď chceš aj ty získať tento skill, tak príď do IBP.